Prosím, privítajte docenta. Ďakujem, môžete si sadnúť. Ja sa vám... Sú tu nejakí kolegovia. Ja sa vám priznám, že... Mal som trošku problémy dnes, lebo moja bývalá veľká láska, dnes manželka, smejete sa, máte to doma, viem. Nechcela ma sem pustiť, lebo bojí sa o mňa. Ja už tak dlhšiu dobu mám také nepríjemné bolesti fantomové. Aj teraz tu, ja vám furt cítim v očiach ofinu. A je to, ja viem, slečnáko, vy ťažko veríte, že ja som mal krásne vlasy kedysi. Príď sa, mačko, ja som to normálne nosil takto cez oko ofinku. Od detstva do 30-ky. Až keď to vypadlo, ja zrazu pozerám, že ty kokos, však svet je v 3D. A nie sú na to lieky, páni, vítam, nie sú na to lieky. Ja mám aj akože normálne kamoša, on je chemik, namiešal mi taký špeciálny sprej, to bolo, myslím, aloe vera, helium. Nič moc, hej, vlasy mi chvíľku nepadali, ale odlietali. A bol som sa dať ostrihať kvôli tejto šoke a... Reku, zainvestujem. A kadernička na mňa, že jak to bude, vrajím, zažartujem. Nasagana. A tak na mňa kúka. Nasagana. Však vám to nevydá ani na prehádzovačku. OK, dobre, dobre. Viete s tým ešte niečo urobiť? Ona, ja už nie. Ale skúste túto vedľa kozmetička. Normálne, nechajte si predĺžiť mihalnice a začesávajte si to dohora. Robila si srandu, ale to bolo nič. Ja keď som prišiel domov a zbadal ma syn 10-ročný, pozerá na mňa, tačino, ty s tým novým účesom, ty vyzeráš úplne jak jeden známy človek. Ale fakt, a kto? Kokos, však ty vyzeráš jak Putin. To fakt? Úplne? Ne. Inak ja som tak rozmýšľal, že hej, ty by si mal ísť do školy v prírode. Do živote, na Sibír. Ale tie deti, aké sú zlé. Ja neviem, či preto, že sa narodili v Bratislave. Papuľujú, ja som z Liptova, hej. A keď mi začnú poblavácky papuľovať, takéto, ne, to nerieš, to sa ťa netýka. A mi, aké netýka? Však aspoň mi to povedz pekne meko. No Ježiš, tatino, jak chceš, to sa ťa netýka. Ideme k babke na Liptov. Úplne odmala, jak blaváci, jak už tie trojkolky parkovali, hej. Kade tade, na chodníku, na invalidoch. Tí invalidi niekedy aj vraveli, dievčatko, nedávaj na mňa tú trojkolku. A nič, nič. A čo je najhorší fail pre mňa? Viete, ja som telocikár, žena telocikárka, ona dokonca bývala špičková reprezentantka, hod kladivom. Dodnes, ja keď poblave niekam nestíham, ona ma tam v pohode hodí. A naše deti absolútne, že nič so športom. Keby si aspoň, že načítajú o tom športe, oni nič nevyznajú sa v športe. Hej. Našli mi hokejový výstroj, začali sa tam hrabať. Ja neviem, či si myslel, že to je nejaká horolezecká. Zrazu tento môj synátor. Tatínko, pozri, ja mám kyslíkovú masku. Na hlave môj suspenzor. 5 rokov nepratý. Smradlavý. Aj som sa ho chcel spýtať, a dobre sa ti v ňom dýcha? Cerka to isté, aspoň taká tučná není, ale nerozoznáva športy. Boli sme von na prechádzke a zrazu ona, že treba mi cikať, vrajme. Není tu záchod, tak chod za krík. Ona, a to mám ako, vrajme, bože, no stiaň si normálne gaťky a jak lyžiar, keď lyžuje. Išla z rachilku len dupot, lístie spoza toho kriaku. Ja idem kuknúť, čo tam tá robí, vážený, ona, že... Došťatá. Ja keď som ju videl takú došťatú, ja vtedy si pán Homer Simpson, aký to je filozof. A tá jeho veta, s tou sa s vami rozlúčim, že deti sú naša budúcnosť. Ak to dopustíme, hážení, ak to dopustíme.
Ďakujem veľmi pekne.